začať, pretože som sklamaný z toho, čo sa deje. Toľko nenávisti, toľko urážok a to je nedobré. Čo sa týka futbalu, samozrejme prvý polčas z našej strany bol podľa našich predstav. Dobre sme bránili, supera nepustili. A do šanci kombinovali ďaleko mimo pokutového územia, ďaleko od nebezpečných priestoroch. My sme naopak sa dostali do dvoch príležitostí. Škoda, že postranný rozhodca sa pomýlil, pretože Škutka išiel sa na brankára, kde v momente prihrávky nebol obsah. Takže to bola čistá šanca. Druhý polčas, samozrejme vynuteným striedaním skúsených hráčov Šiglára a Nováka. Naša sila smerom dopredu už nebola taká, ale aj kvalitou supera nás prehral v druhom polčase, tlačil nás hlbšie do našej šestnástky tam, kde sme nechceli, ale obetovosťou hráčov a dobrým plnením si svojich úloh sme to zvládli, pretože až na jednu, dve šance super nemal vyloženú šancu. Takže samozrejme po sérii dobrých výkonov vonku, kde sme boli lepší ako super a prehrali sme a vtedy nás ľudia odprevádzali z ihriska potleskom. Choďte na východ, dostali ste, prehrali ste, všetko dobre vám prajeme. Dnes, keď sme remizovali, zrazu veľa nervozity, nedraživosti a urážok. A to zvlášť od zahraničných hráčov, ktorí prišli tu sa učiť, majú priestor, mali by si vážiť Slovensko, našu ligu, aj ľudí, čo im dávajú šancu. A oni sa naučili urážať. Takže ešte ďaleko sú od futbalistov, aby to si dovolili. Pretože taký Depetris sa ešte veľa musí učiť, aby bol z neho vôbec futbalista. Asi toľko. Tak ja si myslím, že sme mali naopak solidný vstup do toho zápasu. 7 až 10 minút to bolo dostatočne rýchle. Hlavne cez pravú stranu sa dostali do dobrých pozícií centrovaných lopt. Potom tam prišlo také vyrušenie tých chalanov a prestali sa sústrediť na tie veci, ktoré boli pre nás dôležité a nedostávali sme sa do krídelných priestorov a tlačili sme to viac stredom. Cez polčas sme si nejakým spôsobom vysvetlili, ako by sa dal ten zápas lomiť v náš prospech, ale vedeli sme, že to nebude o nejakých 10 šanciach, ale že to bude možno o jednej, o dvoch príležitostiach, o dvoch možnostiach. Tie aj prišli, nepodarilo sa nám ten zápas zlomiť napriek tomu, že dnes sa na ihrisku objavilo veľké množstvo talentovaných chalanov na jednej a na druhej strane. Si myslím, že to bol len bojovný zápas. A bol to zápas, ktorý trošku divákov asi moc nepotešil, pretože bol tam určite faktor, ktorý tam nepatrí. A my sme veľmi túžili po víťazstve a potom tam je možno trošičku viac nervozity a je to pre nás práca, aby sme dokázali zachovať trpezlivosť, chladnú hlavu a dostatočnú rýchlosť v tých činnostiach, ktoré sú pre nás dôležité, aby sme zápasy zlomili v náš prospech. To, že sa to nepodarilo, musíme si to rozobrať, ale rozhodne dnes to nebolo len o tom superovi, dnes to nebolo len o nás. Nevadí, ideme ďalej. Ja verím tomu, že toto mužstvo, pokiaľ bude tvrdo pracovať, ako pracuje, tak bude v pohode zbierať body aj vonku, aj doma, takže pracujeme ďalej. Dnesko na domáceho trénera, tretia remíza po sebe doma, jediný gól strelený v týchto zápasoch, tu sa na Trenčine po doma. Čo s tým? Tak efektivita, je to také slovíčko, čo sa tam hodne tlačí do úzda. Premenianie tých možností a možno ešte len také zachovanie rozvahy a možno čiastočná zmena princípových vecí, pretože ten super každý jeden super to trošku číta a my potrebujeme tam zvýšiť kvalitu v tom krídle a spresniť finálnu časť. Takže asi tak.
ešte ak by som mohol na hostujúceho trénera, ohľadom toho, čo sa teraz stalo tam po zápase, boli tam rôzne ohlasy domácich hráčov, zazneli aj dokonca také slova, že tam boli určité rasistické urážky z vašej strany konkrétne. Ak môžete na to niečo povedať, keďže oni to tvrdia, je to váš pohľad na to. Už som vás predbehol a som niečo povedal. Nezaťahujte ma do vecí takých, čo sa neudiali. Poprvé som povedal, títo hráči, nech sa učia, majú priestor, lebo nikde inde by toľko priestoru na učenie nedostali ako tu. Nech si to vážia. Nech vážia si ľudí, okolo ktorých chodia, nech vážia si supera a potom môžeme ďalej rozprávať o iných veciach. O iných veciach. Čo sú títo ľudia? Oni mňa budú urážať. Ja som ho neurazil. A takýmito hráčmi, takých hráčov som dávno preskakal ja. Takýchto hráčov nosím na chrbte. Kto si môže myslieť, hoď čo chce. Depetri sa musí ešte veľa učiť. Tento Bajes, či ako sa volá, nech sa veľmi rýchlo ukľudní, lebo by chcel riadiť celú ligu a všetko okolo, čo sa deje. Uráža každého, faumuje, bije, trepe rukami. Je toto možné? A nehovorím o ďalší. Samozrejme, chceme vyhrať. Všetci chceme vyhrať. Čo my nemôžeme vonku uhrať bod, alebo ono, čo my sme, nejaké ovečky, ktoré prídu, nakopať ich aj posadiť na východ? Pardon páni, nebude to tak. Pokiaľ ja budem trenér, tak to nebude. Prišiel som trénovať, prehrali nejaké mužstva u nás, všetko zlé, urážky. Zvykli si vyhrávať. Zvykli si, že Košice budú fackovať si panák. Nebudú. Pokiaľ ja budem, nebudú. Tieto veci som vám povedal. Nezaťahujte také veci, hlúposti. Ja som pochodil celý svet, mám kamarátov cigánov, černých, zelených, žltých. Takže ja uznávam iba dobrého človeka a zlého. A títo nie sú dobrí. Hej? A môžete mi rozprávať, čo chcete. Nech sa rýchlo spamätajú. Nech sa rýchlo spamätajú. Pretože toľko priestoru nikde inde na svete by nedostali ako na Slovensku. Ešte tu budú vyskakovať a toľko priestoru, čo dostávajú aj v televíziách, ešte si to nezaslúžia. Takže asi toľko. Prepáčte, pán Troje, nechcem to tu rozmazávať, ale nedela do zahraničných hráčov došla a stala aj výmena so slovenským, teda aj niekoľkonásobným reprezentantom, ktorý nastúpil poprvýkrát teraz v drese Trenčína na domácom ihrisku. Nemusím teda hovoriť s kým. Došla tam výmena priamo medzi vami, nie ešte počas hry. Neviete k tomu niečo ešte povedať? Nejde o zahraničných hráčov, čo sa majú veľa učiť, je to slovenský teda. Nechajte to tak. Spýtajte sa jeho. Ja už som sa pýtal. Áno, a čo povedal? Čo povedal? Tak povedal, že... Prečo prišiel povedal... druhý hráč? Asi nepozná ľudí ešte, je krátko na Slovensku. Prečo ho prišiel ukľudňovať ďalší domáci hráč? To ste si nevšimol? To som si všimol. Prečo? Asi povedzte prečo. Tak to bol kapitán, to aha, jeho práca. Aha, jeho práca. No, takže troška sa nie je zorientovaný, dostal malo priestoru asi od trenera a chcel sa, je to pekné od neho, chcel sa ono, ale potiaľ. Ja s každým hráčom vychádzam, aj so superovým, aj čo je normálny. Ja každého hráča si vážim, ani jeden môj hráč, a som ich trénoval X, nemá so mnou žiaden problém, pretože jeden druhého si vážime, pretože robíme spoločnú vec. Áno? Takisto si vážim supera, jeho kvality a tak ďalej, len chcem aj spätnú väzbu. Spätnú väzbu chcem. A dneska, či zo strany Rybniček sa volá, alebo ako sa volá tento malý, čo mal oči také červené a v kravate červené. Čo to boli za urážky? Ideme dole. Čo som mu povedal, čo by mali si ľahnuť a prehrať? Čo sme mu komu urobili? Povedzte mi, čo mu červené? Však mali dať gól, aby bolo všetko v poriadku. Aby nám kývali teraz, že choďte na východ. A teraz nás posielali do... Viete kde? To je v poriadku, hej? Aha, čo? Určite to nie je v poriadku, jasné, že nie, ale tak to bolo tak, že vývoj celkovej situácie, čo tam bolo od začiatku až do konca. A povedz mi, aký vývoj, že nedali gól domáci?
Nejde len o to. Ide, samozrejme, aj vy ste povedali nejaké tie veci na adresu rozhodcov, tak samozrejme aj domáci hráči, alebo celý domáci tým môže byť samozrejme mať ťažké srdce na nejaké rozhodnutia rozhodcov, takže celé sa to tak vyostrilo do takej situácie. To znamená, teraz vám poviem jednu vec. Ja som sa len konkrétne pýtal. Lebo vy ste začal s rozhodcami teraz, hej? No. Zápas Osenicov doma. Faul mimo pokutového územia, penalta 0-1. Sťažoval som sa. Videl ste to? Nie, nevidel som. Škoda. Potom sa venujte futbalu viac. A nerasistickým veciam a nejakým kubikom. Hej. To ešte pre mňa je, to ešte troška... Nech dorastú chlapci, nech sa slušne správajú, oni rýchlo trénujú, nech správajú sa ako tréner, nech majú viac pod kontrolou. Pretože toto nie je dobre. Toto nie je dobre. A potom ešte, čo toto, rasistické útoky spomínate, alebo čo ja vám už... Áno! Zároveň sa slušne správajú, prídu na Slovensko. A podľa vás je, neviem, ja... Čo, zase, čo chcete napísať zajtra do novín, že som toto povedal? Nepovedal som to. Dobre? Dobre. Preto som sa pýtal, no, čo chcete. Ešte čo chcete? Preto som sa pýtal, čo sa povedal, tak do, som no, sa povedal. Dobre. Názor druhej strany. No, počul ste, hej? Áno. Spokojný? Áno. Iho ste sa pýtal, čo povedal? Áno. Hráčom všetkým, nám, jak skákal tam do každého, to ste videl? Ja som sa pýtal aj Kubika, aj Bajza, a Kubik povedal, že vy ste začali prvý, preto sme sa pýtali. A čo som začal prvý? Že ste mu vulgárne vynadali prvý. Áno. Asi si zaslúžil. Niečo. To už od trenera, ktorý niečo dosiahol, aj vynadanie si musí zaslúžiť. Takýto hráč, ktorý... Ja Kubika, čo to mne Kubika ani meno nerozpráva mi nič. Kto to je Kubik? On ešte si musí zaslúžiť, aby som to vôbec rozprával. Takýto hráč. Dovidenia. Ďakujem. Vidíme na hromadu.